Takže všetkých vás dneska vítam na plávaní s delfínmi. Tu sú dvaja hlavní plavci. Akurát sa posilňujú predtým. Dúfame, že nebudú krmiť delfínov z týchto raňajok. Tak jak ja som raz krmil rybičky, keď som deda zobral. Servus, Tani. Ďakujem. Dobre? Máte pomarančový džusík? Výborne. My máme Coca-Colu, babička má Sprite. Ja mám čokoládu. Čokoládu? Aj čaj. Aj juice. Dobre. A máme poriadne raňajky, jogurty, vidím, že máte sladké pečivo, vajcia, šunku, klobásky, zemiaky. No, tam my sa najeme a potom sa usadíme. Všetci sú už posilnení raňajkami. Teda akú škodu sme tu už len narobili. Tak. Nie, žiadne sklesli nie sme. Teraz treba trochu odpočinúť. Tak tam sú naše kočky, tam im vysvetľujú, že jak to je s tým delfínom. Tu je zatiaľ druhý všivak. Ale oni tam majú svojho. Tam už si ho hladkajú. Tu tiež jeden plave. Tu mravčí. Hey guys! I think she feels like a hard-boiled egg with shell. Do I just hang out there? I'm gonna find a locker. Gus here yet? He should be here soon. Teraz im tam vysvetľuje určite o delfínovi, jak sa majú držať, keď bude plávať s delfínom. Oh, Priscilla, do you have any sunscreen in there? I do. I'll bring it. Huh? What? It's 30. Neviem, či mám dosť baterky. Hands on your belly. I will ask you to slide it in front of you. Come back here. I also have like a location pipe. Okay. Oni sú v takej skupineke veľkej. Tam mám 6-7 ľudí. Teraz im tam zapišťal. Ale oni sú dobrá skupinka, iba sú 2, 4, iba 6. Niektoré skupinky sú veľa väčšie, takže natrafili na dobrú skupinku. Áno. To je exkluzívna skupinka. Oni majú lepšie miesta. Áno. V prvej skupine vlastne cestujú. Teraz delfín ide zaplávať, ukázať sa im. Nerozumejú nič. To nič nie, Janička tam prikyvuje hlavou. Ale hneď im naznačila, že plávať a hlavou. oni už hneď rozumia, že to idú plávať s delfínom. To tam hneď ide do a tam jeden sa tak ukazuje. Tu už sa jeden vozí. Wow. Ja na chvíľu Takže im ukázal. Už sa ho spýtala, no jak bolo? Teraz Bačík ukázal nám, joj, dobre bolo. Poďte aj vy, tu nám kyve. A teraz ide ďalší chlapček. Prinesie delfína Janičke a potom Janička si vymení s ním. No Jana vravela, že ona ho vlastne bere a idú plávať až. No,
nestihla. To tá pani jej povedala, tu choď jak na vlek. Tu sa chytíš, aha, teraz jej ukazuje, že má ísť Janula. Aha. Oni, no poďte, devčatá už idú na nás. Nehambiť sa, poďme. A delfín ich preváža, jak? Delfín je prevozník taký. Jej. Zaplatia si mýto a idú. Jak sa to volal? Sharon? Sharon, ale toto je taký dobrý Sharon. Ten ich donesie na breh, nie na druhú. To ten tu pišti teraz. Zase mu hodili rybku. No už ide po Janulu. Ja už tam flirtuje s plavčikom. Tak. Možno sa zoznámi a zajtra bude môcť plávať zadarmo. A delfína bere novú. No pozor. Jo. Tá teraz si Janula naskakuje na ňo. Ježiš. Janula sedí na ňom. Sedí. Ideš, Jani. Ideš. Topí delfína. Janula nám topí delfína. Segi nevládze. Ideš, Jani, super. Tak si hviezda Šavelová prvá s delfínom preplávala. Jani, usmej do kamery. Jani! Teraz druhá Šavelová nastupuje seniorov reprezentuje. A poďme. A teraz babička. Babi, ideš. Babička ho teraz tam dusí. Babi, a ideš. Nepús ho, nepús ho. Wow. Gratulujeme dvem úspešným plavkyňam. They're overweight. They usually not good. Dať rukám oddychnúť. Unlike people, they know when enough is done. Babička nám tu zakývala. Delfín si musí dať teraz polhodinovú prestávku. Teraz iných bude prevážať a tých netočí. Prevozník, počkaj, tu je jeden hľadoš. Hňub, kúkaj tu. Otvára hubu a pažravec nie. Rybičku chce. Daj sardinku. I forgot. Jak sa vplní, tak jemne. My nepočujeme, čo tam rozprávajú. A teraz majú luskať prštekmi a delfín im zatancuje pekne. Teraz urobí otočku. A teraz počľapka vodou. Teraz sú zase škrabu tam. Teraz príde iný delfín sa im predstaviť. To nás strieda. Aha, tak to sa tam striedajú. Jeden je na hladkanie, druhý je na skakanie. A tak to jeden bol trénovaný od akého psa, že má rád hladkanie a teraz príde druhý, čo ho trénovala žaba alebo skokan zelený. Bude skákať viacej. Teraz sa tam vyvalil delfín, nikde nejde, čaká na rybičku. Zás mu dala rybičku, teraz sa bude tam prevaľovať. Kývajú mu. Že čo urobí? Hej, odfúkol. Zás rybičku chce.
Bábi, veľká láska, ani Roník tak No pozri. Babička sa odfotí s delfínom teraz. Delfín sa tam škerí. Delfínu sa babička usmel. Len my to Babička nevidíme. dostáva rybičku, hodí delfínovi aportík. Janička teraz. Janička to ukáže, čo má robiť. Teraz Janička ho vyboskáva tam. Pohľadká ho a už mu zapcháva to tú džurku na dýchanie. Už ho tam dusí. Pofotí sa. Janička mu dá rybičku. No hopiny. Výborne. A rodinná fotografia. Fotka s delfínkem. Ten všivák sa tam ukazuje, ako by bol on dôležitý a nie Janička s babičkou. Dobre, ale teraz aj babička Janička si zaslúži rybičku. A Oni prečo dobre nedostali oni? Zase mu ukazujú takú hlúposť a delfín opakuje. A teraz na čo počúvajú, že čo má. Teraz má dať čo robiť, ale toto neviem ani my. Čo robí delfín? Počúvajú, mali počuť niečo. Niečo sa im snažil povedať delfín. A prikrvili, že počuli, lebo sa spýtala výcvikárka, či počuli, krotiteľka delfínov. Zase počúvajú. Sa ich pýta, že či to bol rozdielný zvuk teraz. Janička kýve na všetko. Áno, áno. A zase bude hladenie delfína. Teraz sa im bude otáčať na brucho, teda na chrbát si ľahne a otočí im brúško. Takže teraz všetci môžu sa dotknúť jeho brucha. Yeah. Aha. Alright, do you guys want to have a jumping contest with her? Go ahead and crouch down low in the water. On three, you're going to jump as high as you can, okay? Yeah, there she is. Alright, ready? 1, 2, 3, jump! And it's just like if you guys were to get a cut. So we'll go away.
You see the different shadings on her head? That's called marbling. That's another way to identify her. It's just like eye color. Teraz im hovoríš, čo majú povedať. Raz, dva, tri. Hop. A pozrime sa, čo pre nich pripraví. Delfín vyskočil v strede pre nich. Ešte raz vyskočil. Ešte raz vyskočil. A teraz si príde po rybičku. Actually, you can do heartbeat that way too. Yeah? Start her down here. With a heartbeat inside. Real slow. Okay, on the count of 3, you guys are going to jump as high as you can. Are you guys ready? 1, 2, 3, jump! Á, zás ho hľadia. Yeah, minor. Okay, well, she has a slow metabolism, so it does take. But she is breathing. Predtým samozrejme, než prišli do vody, si pozreli také inštrukcie a video, v ktorom im vlastne bolo vysvetlené, že delfíny sú také zvieratá, ktoré vyhľadávajú spoločnosť, teda cicavce, a majú radi dotyk, takže mali inštrukcie, boli usmernení, že treba hladkať delfína, poboskať ho, ukázať mu všetku lásku. Teraz mu ukazujú, že sa má otočiť. Ďalej mŕtvýho, ďalej mŕtvýho. Ten je úplne zdechlej. A teraz mu ukáž to tú ruku, tam tú ruku, ľavačku, pravičku, pravičku. Teraz kop, kop, kop. Teraz sa točia a aj delfín sa za chvíľku bude točiť určite. Ešte sa im točí, keďže oni sa otočili. Teraz tu odštartovali delfínka, nech maká a skočil im. A teraz si prišiel po rybičku. A teraz sa majú rozlúčiť s delfínom. Alright guys, thank you to both those dolphins, both your trainers. You guys come on up here with me. Teraz bye bye, čau čau. Zakývajú mu. Aj delfín zakýval, čau čau. Majte sa všetci. A vlastne sa rozlúčili s delfínom pekne a už v tejto chvíli budú prichádzať ku nám. No tak uvidíme, či budú usmiatí, šťastní alebo sklamaní, že to bolo o ničom. Takovýchhle máme doma na pekáči a v moravském rybníku. Takových je tam, no jo no. A na jazere v Košiciach.
Je možné, že Jane sa to aj páčilo, lebo nevyzerá nešťastne. Aj babičke sa páčilo. Nevyzerá nešťastne. No a my sme už teraz na obede. Šalát, hranolky, zelenina, kuracie, ovocie 2 poháre. Mien zdravé. Tam je čokoládový koláč. Tu sú ďalšie. Koláč mrkvový, krevety, ďalšie toto ovocia, šaláty, hranolky, kurčat, čokoládový koláč. Taňa už zjedla. Ja mám tu na cestovinu s kurčaťom šalát. Toto sú krevety. Tu je krevetový šalát, koláček, zelenina, vínko. Napijem sa. Môj prvý chod je rybaty. Keď robím kolečko, prídem na mecodu. Čekaj, ti dám. Výborné. Ďakujem za teba. Babi, daj si, ochutnaj trošku. Babičke na hlavu normálne sadol. Ten, čo bol na mojej hlave? Teraz Janička tu krmi so zákým devčatkom. V tandeme. Krmia vtáčika. Devčatko prišlo, že šlohne Jane vtáka. A tento rovno chytá do... Jo, odletel nám. No, poďte, ukážte, čo ste sa naučili, jak plávať v lenivých riekach. A ty točíš teraz? Teraz vyzerá, že točím. A jaký kvietok ti tam narastol na hlave ružový? Janu, ty si mi dala nejaké kvíty. No idete do jaskyne? Ideme do jaskyne. Máte trubičky, áno. Aj vestičky a všetko vás drží a chráni. No a už mám uterák namočený. A ideme teraz na kone. No ukáž, čo vieš. A tu sú naši moreplavci v druhej lenivej rieke. A táto je veľmi lenivá, lebo nemá ani žiaden prúd. Aquabelly. Točím. No už ukáž ešte, aké aquabelly viete urobiť. Jaké ste si nacvičili? Pokračujeme ďalej scenáriom. Pozerať na vtáky. Pôjdeš tam na druhú stranu? Dobre. A naše aquabelly. Nádherná pozícia. Špičky vyrovnať. Joj, zakývať do kamery na rozlúčku, posledná póza. Nádherná forma. 7 bodov. Están volando.